Tu máme aj display. No! Počkaj, opravujem. Takže čaute, zdravia vás Hadamajner a vítam vás pri ďalšom videu. Je to so mnou aj Ebáč. Ja. Áno, ty. A dneska sme si pre vás pripravili video, že reakcie na staré videá. Teraz je to celkom populárne, lebo všetci to točia. No my už ten kanál máme skoro rok a pol. Keď tak pozerám. Tak. Je to dosť veľká bieda. Je to dosť také... A máme málo videí a točíme rok a málo odberov. Dobre, ja musím... My si to totiž to púšťame na telke, takže musíme ovládať. OK, takže toto je video pásky a to je... To je dosť staré video, má to... 1 rok a 38 zliadnutí. To tam vykrúcame, jak... To asi máme. Však to ešte sme vôbec toto. Kameraman nejaký topik. Je, že je to nám dokameroval. Jo, lebo to sme mali stopky a to bolo na mobil tie stopky. Takže tam prichádzajú SMS-ky. Niekto nepozerám, aj či dá outfituje. No. Takže tu je. Ináč tú pásku, by the way, to máme zo školy. Ježiš, môj starý telefón. Môj starý telefón a ten fón. A celé si môžete vidnúť, že to video je úplne spoločné, to je UHD. Vlastne fejkové UHD. Čo najlepšie, že vlastne v jednotke mám ešte starý telefón a dvojke už mám nový. Hej, to je sranda. A to som sa ináč strašne bol na seba hrdý, keď som strihal to video a urobil som tam ten časovač dole. To bol môj rekord, lebo to vôbec nebolo také jednoduché. Takže to som musel mať špeciálne to softík. Neviem, na túto tému, že pásky, to sme prišli tak, že v škole sme mali výtvarnú a sme si potrebovali prilepiť tie rožky, tak sme boli ako my dvaja. Sme boli povolali toho, aby sme nastrihali pásky. No totižto, keď máte tú dosku na malovanie, tak vlastne k tomu sa prilepí papier. No hej, ale akože ide o to, že proste to trieda potrebovala. No a my sme to nastrihali. No a nejaký sme boli v tom šikovní, tak nás to napadlo hneď ten istý deň. Zobrali do školy tú pásku, nikto si to nevšimol. To mám to vidieť, aká pekná. No. Hej. Točíme. To je ale taká sranda, keď si pozeráte staré videá, to je keby ste si pozerali album potom. A mňa štve, že nám vôbec nepribúdajú tie opery. Ani trošku. Ešte to je. Neviem, a teraz sme boli obidvaja, tak z boku to vedela jak... Čo to máš? Adrianovi Koláričov. Áno, to bolo vtedy. Díky Adrián, ty si bol tedy náš obľúbený. PS, ďakujeme za 22 odberov. Pred rokom 22. Čo? 3-krát iba. Áno, dobre, dáme Friendly Arms. 1. Tu, hej, 1.1. To boli vlastne dve verzie. Jedna, to som mal ešte starý program.
A 2 to bol už druhý program, ktorý bol už taký trošku lepší. To som nevyklúčila, to nie. 942 dýchmuje už pekne. No to nemohli byť Američania, sorry, to som vedel, že to bola taká trošku chyba. No, jej. Ale ty kokos, ten zákon. Moja záhradka. To bolo vlastne, ty už nemáte. No, to tam kopali jak otroci. Ty vole. Tak pamätám. Tak dobre, Tam boli- tak chýba, ty kokos. Celý deň sme tam boli. Čo to asi rok sme kopali. Celý deň sme tam boli, ale všetko je iba také krátke video. Aha. Oho. By the way, to je tvoj brat. Áno. A tá C. A tá C. A tá C. A tá CRR, to má Moje solo. Tak si čo. A tá C. A tá C2. Ale Než to som mohol opraviť, to bola tá verzia 1. Kam je, no? Všimol. Ideme strieľať. To som už zničila, jasno si. Snajperka. To je riadne. No je skoro, jako. To je takto. To je hufnica, no. Marko, ale... Ale kamera musíš označiť cool. Že Oscara za to dostali. Ale fakt? Jednoznačne. Ale Ryan, ináč to má byť akože už druhý, hej? Toto není vlastne jeho brat. Nie, že nevidíte? No, je to... Človek. No, hej. Však si dal šiltovku. A ma strašne štve ma to, že už nemáme tú záhradku. Možno tu len prenajme a... Ty, to je borec. Ohoho! Granata. Šeška. Ďakujem za Atomový chrybík. Budeme sa od toho dostali HD Banner, HD Mini a Embaš 2015. Akože to... Nemáš. To bolo dobré. To bolo podľa mňa dobré. Takže ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, alebo pozitívny komentár, alebo negatívny komentár. Budete odber a vtedy je takéto ďalšie profesionálne videa. Budeme odpovedať odber. No a tým komentárom je teda nie negatívny ani pozitívny, ale najlepšia je kritika a pretože. Ak by ste nám urobili láskavosť, tak nejakým známym alebo skutočným takým ľuďom by sme sa veľmi potešili, že ste im povedali o nás a nazdielali a tak. Takže vlastne sme proste robili to. OK, Dobre, tak. čaute. Čaute.